Prosím. Vítam, prosím. Takže tak vás poprosím o trošku ticha, aby som mohol niečo povedať na začiatok. Vieš, Bože slovo hovorí, že aby sme vykupovali čas, lebo dni sú zlé. Vieš, ako môžeme vykupovať čas? Práve tak teraz, ako sme sa tu stretli. Z Arona môže tiecť jeho pomazanie na nás. Vieš, pri Božom slove môžeš vykupovať čas na modlitbe. Vieš, prečo máš vykupovať čas? Aby si bol silný. Lebo diabol prichádza len vtedy, keď sme slabé. On nikdy neprichádza vtedy, keď sme silné. Poď teraz načerpáme. Poď naberme teraz silu od Pána. Môžeme mať celý týždeň boje, zápasy. Môžeme pániť do hriechov. Môžeme mať nejaké poklesky. Ale poď teraz volaj na Pána. Teraz poď pred oltár Boží a volaj o pomoc. Oče, ďakujeme Ti. Ďakujeme Ti, Pane, že sme sa to mohli stretnúť, Pane, Tvoja celá cirkev. Oče, my žiadáme, Oče. Žiadáme, Pane, aby si nás posilnil. Aby si, Pane, prelial, Pane, svoju krv, Pane, na toto mieste, Oče. Pane, posilni nás. Pane, podvidni nás, Oče. A my Ti ďakujeme, že Tvoje telo na tomto mieste bude budované. Na tomto mieste bude Tvoje telo podvihnuté. Ty vieš, Pane, každý človek s čím, Pane, prechádza. Ale my, Pane, potrebujeme Tvoju milosť. Potrebujeme, Pane, Teba. Ďakujeme Ti, Pane, že si milostivý. Ďakujeme Ti za Pána Ježiša. Ďakujeme za obetu, za krv Ježiša Krista. A za to, že nás chápeš. Za to, že keď klesáme, že padáme, že Ty si milostivý a milostivný Boh. Že prišiel, Pane, nová milosť, nový zákon. Ďakujeme Ti, Páne. Prosím, posilni nás. Posilni nás, Otče. V meno Ježiš. Amen. Pozdravím vás, prosím, našho Pána. Halleluja. Duchu Svätý, Duchu Svätý,
Naučili penale miro, tu che Ježiš patrine, zásluhy Ježiš. Ade som, ade Abba, Devarati Rona. Ade som, ade Abba, Devarasti Rona. Učili penale miro, tu che Ježiš patrine, dame suke Ježiš. Učili penale miro, tu che Ježiš patrine, dame suke
Тя не смирила, дева, tu samiro zamoro. Ježiš, tu ťa nesmírilo, deva, tu samiro zamoro. Chama que existió truco, te prepare existió segundo, que teu manzora me miro, nego tive pé, desfazou, Ježiš, tu ťa nesmírilo, deva, tu samiro zamoro. Ježiš, tu ťa nesmírilo, deva, tu samiro zamoro. Tu ťa nesmírilo, deva, tu samiro zamoro. Ježiš, tu ťa nesmírilo, deva, tu samiro zamoro. Daj slavu Pánovi na toto miesto. Koľký z vás si dneska požehnaný? Uctievaš Pána v radosti, v duchu a pravde? A poďme ho chváliť našimi darmi. Tieto financie idú na účely Bože. Verím, že Boh ťa naučí, aby sme neboli lakomí, aby sme boli štedri. Boh miluje ochotného darcu. Vidí to, čo máš. A vieš, tento priestor sa sám nezaplatí, ale verím, že ty a ja ho zaplatím. Amen. Jednote je sila. Amen. Ja ťa vás za týto darosť veľčina, ale služobníku za duša, aby spomôžeme. Matúš 17:27. Ale aby sme ich nepolšili, choďte k moru a hoďte uticu, prvú rybu, ktorý sa chytí, vezmi od tvojej ústa a nájdeš tam peniaz. Ten vezmi a daj im ho za mňa a za seba. Halleluja. Sláva Ježiš. Vichen pravení, hodl počinča, to Peter, toto počíča, u nás sa dneska robilo cudzincu. A Katrina Mege, kada mali vlazine od koje oprevoz. Katrina Mege, kaj tu men trsavoro, a odla tu men cakajkel, amen, halleluja. Šira vosra pakaj. Halleluja, tu píš, mešenina pani kalatani pani, amen, ti robeno zježiš pani. Naleževnina, Pane, kaj Tebe pracovníka, Pane. Prosím ťa, Pán Žadný, preto keď Zetina, Pane, máš Tebe pracovníka, Pane. Žeravna, Pane, Žekerna Tiri Buča, Pane. Pane, Beženina, Kani Kangeri, Pane. Nepestrovo Družina, Pane. Ame to keď Zetina vyhlašina. Ženima Vela, Pane. Tvoja ženina, mole Tiro meno zrišiš, Pane. Potom sa váčo, verno, spravodlivo, milosrdno, Pane. Nale to vidíš nemožno, Pane. Potom sa lidí unačil. Veženina poleđenja, vidite kunane, ali Avana veže salata, že nam ukazu druga ženi. Slava te, hvala ti da, Pane. Andretiro meno zješiš, Pane. O, halleluja. Amen.
vodu na víno mení, otváraš oči slepý, nikto nevie, ako ty. Svetí tančí toto, nikto nevie, ako ty. Zvukni väčší, sobre todo se daba, nadie la viechi, se la sami na górę, na szpar. Nasz główny wyścig, on jest mniejszy, pan jest miasto, se daba, nadie la viechi, se la sami na górę, na szpar. Como la vida nikto nevie, ako ty. Zasvieti tak životom, napustí jasnú moc, nikto nevie, žiť ako ty. Napojíme šíri, ale silnejší, máme si jasno, to svet dáva, ale nám vieči, sami náš Boh, náš Pán. Náš väčší, on je silnejší, Pán si miasto toto svet dáva. Vieči, on je sami náš Boh, náš Pán. On je väčší, on je silnejší, Pán si miasto toto svet dáva. Vieči, sami náš Boh, náš Pán, Ježíš. Halleluja. Pane, dávam Ti slávu a chválu, Pane, na tomto mieste, Pane. Pane, žehnaj toto miesto, toto potreby. Ty vidíš, Pane, každé srdce, Pane. Každú ruku si už videl, Pane, čo potrebuje, Pane. Pane, žena preto potreby, Pane. Žena, Pane, nepáne, Pane. Každá bolesť, Pane. Každé trápenie, každá ťažkosť, Pane. Pane, žena, Pane, Ty to potrebu, Pane, na Tvoju slávu, Pane. A chválu, Pane. Nech, Pane, spočíva na Duch Svätý, Pane. Pane, tam je mocný, Pane. Nech neučíne, Pane. Sláva Ti, Pane, žena, Pane, mocné uzdravenie. Amen. Požehneme Peťko. Amen. Takže nájde si miesto, prosím. Stoličky sú tu dosť. Takže verím, že dneska si prišiel za Bohom. Verím, že si dneska prišiel za Bohom. Aleluja. Prosím vás, nebuďte unavení z tej nedele. Nedela nie je unava. Unava, nechajte domu unavu. Amen. A da žive zavljate hašar na žilu devu. Amen. Dneska som potne za malé deveské. Takže som veľmi rád, že si dneska našiel čas pre Pána a ukazuješ potom Bohu, Bože, ja prechádzam búrkami, skúškami, ale chcem hľadať Teba. Amen. Koľko z vás viete, že práve v čase tlaku môže si prechádzať s niečím a môže premýšľaš o sebe, že už nie si nič a tak ďalej. Chcem ti povedať, že Boh o teba takto nepremýšľa. Amen. Takže Boh o teba premýšľa, že ty si nové stvorenie Kristovi a všetko máš, všetko vládzem Kristovi, ktorý ma poslal. Je to pravda? Amen.
Takže nebuď malomyselný, ale buď veriaci Kristovi. Všetko, Biblia hovorí, všetko, o čokoľvek, za čo budeš prosiť vo viere, Pán ti to dá. Amen. Haleluja. Takže máme tu dneska návštevu pastora Miška aj s rodinou. Hej, takže pozvali sme dneska poslúžiť, takže nastav svoje uši a otvor svoje srdce. Chceš, aby Duch Boží prebýval v tvojom srdci? Ak mu zatvoríš dvere, on nepríde. Ak mu otvoríš dvere srdce, on príde navštíviť ťa. Zjavenia na 3.20. Ak počuješ môj hlas, otvor svoje dvere a ja prídem a budem s tebou čo? Stolovať. To znamená, budem s tebou jesť pri stole. Kedy? Kedy my otvárame svoje srdce, svoje dvere. Amen. Takže koľko vás sa tešíte na slovo teraz? Ja viem, že Božie slovo je ostré ako dvojstečný meč. Ešte skôr zavoláme Miška. Chcem povedať, že na ďalší týždeň zase o 3:30 tu bude služba, lebo ideme potom u neho, hej, o 1:00 Michalovci a potom zase tu o 3:30. Hej, takže niekedy tak vychádza na Kerhanič. Dobre? Dobre, tak poďme privítame pastora Miška, ktorý sa nám poslúži. Halleluja. Ospravedlňujem sa, že som prišiel trošky neskôr, lebo idem zo služby. Halleluja. Verím, že sa máte dobre. Amen. Uprostred týchto horúčav, my sme v Božom dome, počúvame Božie slovo. Je to najlepšie miesto, kde môžeš byť. Halleluja. Váš pastor sa o vás stará, aj klímu vám zauvážil. Halleluja. Niekto nemá klímu, vy máte klímu. Halleluja. Takže máte výsady. Halleluja. Vidím tu nových ľudí a verím, že dnes bude to pre teba požehnanie. Som veľmi rád, že tu môžem byť a verím, že dnes príjmeš. Pravdu povediac, keď som tu bol, cestou som šiel, mal som niekoľko tém, ktoré by som chcel kázať. Toto by bolo dobre, toto by bolo dobre, toto by bolo dobre. Ale dneska budem hovoriť na túto tému Žalm 23. Budeme rozoberať Žalm 23. U nás to slúžil pred 3 týždňami. Keď ste videli na Facebooku také krátke video, čo som mal palicu v ruke. No, tak toto budem dneska rozoberať Žalm 23. A budem hovoriť o charakteri oviec, ako sa chovajú ovce. A celý tento Žalm 23 dnes uvidíš v inom svetle. Uvidíš Žalm 23 v inom svetle, požená ťa to, pozdvihne ťa to a nasmeruje ťa. Halleluja. Poďme sa modliť za Božie slovo. Halleluja. Všemocný Bože oči, ďakujem ti za tento čas. Ďakujem ti za tvoj ľud, za tvoju cirkev, Pane, ktorú ty si vydobil svojou drahocennou krvou, za ktorú ty si zaplatil, Pane, a zaplatil si draho, si za ňu zaplatil. Ja ich žehnám tejto službe, žehnám tejto cirkvi, žehnám pastorovi Dušanovi Linde. Modlím sa, Pane, aby si pozdvihol túto službu a v ráno, aby si zasýpal evangelium a aby si potiahol každý život, Pane, svojou krvou. Ať ľudia sú zasiahnutí, premenení, dotknutí v mocnom mene Ježiš. Amen. Aleluja. Takže otvor si so mnou Žalm 23. Žalm 23. Žalm 23. Otvor si so mnou Žalm 23. Viete, žalmy písal král Dávid. Ale chcem ti povedať, že nie všetky žalmy písal král Dávid. Niektoré žalmy písali niektorí ľudia, ale dá sa povedať, že 3/4 žalmov písal on. A Žalm 23 písal osobne on. A keď on píše Žalm 23, tak píše v čase, a teraz tento čas chcem, aby si postrel, lebo je dôležitý. Koľko z vás viete, že Dávid bol kráľ? Z jeho rodu vyšiel najvyšší kráľ, menom Ježiš. Je to tak? Takže Dávid bol kráľ. V čase, keď píše tento žalm, píše ako kráľ. Píše v čase, keď je kráľ. Ale počúvajte ma, píše v čase, keď má najvyššie boje.
má boje, má utrapy, tlaky, synovia idú proti nemu. Proste má veľké tlaky, veľké problémy. A v čase kráľovstva, keď už je kráľ, píše žalm. A teraz chcem, aby si pozrel na túto pozíciu. V čase kráľovstva, keď už je kráľ, píše žalm ako pastier. Nepíše žalm ako kráľ, ale v čase najvyšších bojov píše žalm ako pastier. Takže v tých najvyšších bojoch si pripomína nie víťazstva počas toho, ako kráľuje, ale víťazstva počas toho, ako bol pastier. Amen. Takže on neberie silu z toho, že je na nejakom vrchole, že je kráľ, ale berie skúsenosti z toho, ako bol pastier medzi ovcami. Amen, amen. A v čase, keď píše tento žalm, tak si pripomína, aké víťazstvo mal Dávid, keď bol pastier? Koho pobil? Leva a medveďa, amen. Vyťahol s tlami ovcu, pobil, zabil leva, zabil medveďa holými rukami. Chudučky, červenolíci, úplne mladúčky, holými rukami, leva, medveďa, Goliáša, takisto. A v čase, keď je kráľ, pripomína si, aké to bolo slávne, mocné, keď bol pastier. A on tu hovorí, Hospodin je môj pastier. Nebude mať nedostatok. Povedzte so mnou, Hospodin je môj pastier. Nebude mať nedostatok. Tu sa zastavím. On hovorí, Hospodin je môj pastier. Keď niekto nazýva Hospodina pastierom, keď niekto hovorí o niekom, že je jeho pastier, tak potom on hovorí o sebe, že je čo? Keď ja nazvem niekoho, že ty si pastier, tak potom som ja čo? Ovečka. Je to tak? A teraz nechcem, aby ste videli, keď budem hovoriť o pastierovi, aby ste videli svojho pastora. Chcem, aby ste videli Ježiša. Amen. Ježiša ako toho, ktorý je tvoj pastier. A on keď hovorí, Hospodin môj pastier, tak v tom jednom slove je obrovská závislosť. On hovorí, Hospodin je môj pastier. Povedzte so mnou trikrát. Najprv potichu, potom zvýš svoj hlas a nakoniec to zakrič. Povedz so mnou, Hospodin je môj pastier. Povedz to ešte raz. Hospodin je môj pastier. Zakrič to. Hospodin je môj pastier. Medzi tie tri slova bolo jedno slovo aké? Môj. Medzi tie tri slova bolo jedno dôležité. Môj. Nie tvoj, môj. Kto je môj? Hospodin je môj pastier. Môj je. Inými slovami, žalmista si pripomína, môj Boh je môj pastier uprostred mojich bojov. A hovorí, ja nebudem mať nedostatku. V tých najväčších bojoch on hovorí, Hospodin je môj pastier, inými slovami, ja som ovečka. Ak niekto ti povie, že si ovca, tak buď šťastný. Lebo horšie by bolo, keby ti povedal, ty si pes, ty si vlk. Amen. Amen. To najlepšie prirovnanie pre človeka je ovečka. Neexistuje lepšie. A ja ti dneska ukážem, že keď Boh vybral ovečku a poukázal na ovečke kresťana, tak urobil to najlepšie. Amen. Amen. Urobil to najlepšie. Raz jeden kázňa povedal, že keď hovorí, nechce sa mu hovoriť o tom, že je niekto ovečka, lebo nechcem uraziť. Ale ja hovorím, ja rád hovorím, že je to ovečka, lebo je to najlepšie prirovnanie. Neexistuje lepšie. Lebo tieto ovečky boli v Pánových rukách. Viete, kedy sa narodil Ježiš? Pastor, 24.12. Narodil sa vtedy, keď pastieri ovce pásli vonku svoje stáda. Takže to nebolo v zime. Lebo pastieri vonku pásli ovce. Halleluja, amen. Žalm 103. verš. Žalm 103. verš. Potom sa vrátime do tohto žalmu.
Len chcem ti ukázať niekoľko pasáží, kde Pán hovorí, ako nás nazýva Pán. Žalm 100, 3. verš. Amen. Vedzte, že Hospodin je Boh, On učinil nás, Jeho sme, ľud, ovce Jeho pastvy. Ľud, ovce Jeho pastvy. Hospodin to učinil, On učinil nás, Jeho sme, ľud, ovce Jeho pastvy. Takže čím sme? Sme ovce Jeho pastvy. To znamená, že ak pastier má ohradu, tak ovce sú v ohrade. Amen. Je on najvyšší pastier tejto cirkvi? Amen. Táto budova nie je ohrada, ale je to miesto, kde sa schádzame. Váš pastor tu na zemi je akoby ruka Božia, cez ktorú Pán pracuje s vami. Ale počúvaj, my sme v tejto ohrade jeden s druhým ako ovce Jeho pastvy. Amen. On je našim pastierom a my sme ovce v Jeho ohrade, ovce Jeho pastvy. On sa o nás stará. Povedz mu haleluja. A teraz, keď sa na to pozrieme, on hovorí, Hospodin je môj pastier, nebude mať nedostatku. Na pastvách zelených ma pasia a k vodám osviežujúcim ma privádza. Teraz sa poďme pozrieť na charakter oviec. Chcem sa s vami pozrieť na charakter oviec. Akí sú ovce? Akí sú ovečky? Akí sú ovečky? Máš tu aj takú normálnu fotku oveci? Ale je takto normálna. Má tu niekto Wi-Fi, aby sa pastor pripojil na vás? Vie niekto pripojiť? Takže ako vyzerajú ovce? Aký charakter má ovečka? Aký charakter má ovečka? Ste tu? Ste tu so mnou? Koľký z vás ste vďační, no môžete nasledovať Boha? Amen. Si vďačný, že chodíš do cirkvi, že nasleduješ Ježiša? Chcem ti povedať, a je to pravda. A prosím, uvedomte si to. My sme Jeho nehľadali. Amen. On hľadal nás. Takže tam, kde bývaš, On šiel a hľadal teba. Prosím vás, kto zavolal pastorovi a povedal, príď k nám kázať a zaplatil mu benzín? Nikto. Ale Boh ho poslal k vám. A on pod vaše dvere, pod vaše okna kázal to evangelium a ten najvyšší pastier ti povedal Janku a Vkema. Evo a Vkema. Kveto a Vkema. On nazval teba menom a vybral ťa zo sveta. A ty si bol vo svete a on ťa vo svete našiel a priviedol do tejto pastvy a povedal, v tomto ovčinci budeš rásť, v tomto ovčinci ťa budem krmiť, v tomto ovčinci sa o teba budem starať a dám ti pastiera podľa môjho srdca. Amen. On vybral pastiera podľa svojho srdca a dal ti. Ale to všetko robí ten najvyšší pastier menom Ježiš. Amen. A my sme v jeho ohrade. Ale ako vyzerajú ovce? Aký charakter majú ovce? A teraz si niečo poviem. Niečo ti poviem. Ovečka je najbezbrannejšie zviera. Ona nevie uhryznúť, ona sa nevie naštvať, ona nevie behať proti niekomu. Barani to robia, ovce nie. Barani idú hlavou proti múru, rozbijajú hlavu a stále tam idú. Ale ovce nie. Ovečka je bezbranné zvieratko. Počúvajte ma. Keď pes sa stratí a zatúla, pes nájde cestu späť. Keď kôň sa stratí, aj kôň vie nájsť cestu späť. Keď ovečka zabludí, sama nikdy nevie nájsť cestu späť. Je zbludila. Viete, prečo vlkom ide o to, keď majú stádo, keď vidia stádo, prečo vlky bežia z jednej, z druhej strany? Viete prečo? Chcú jednu ovečku odlákať od stáda
A keď odlakajú a zaženujú do lesa, tak vedia, že už nevie nájsť cestu späť a je korisť a zoženujú. Keď ovečka stratí vzťah s komunitou, s cirkvou, keď stratí a je izolovaná vonku a hovorí, ja nepotrebujem cirkvi, ja nepotrebujem vzťahy, ja nepotrebujem pastore, ja nepotrebujem tak často chodiť do cirkvi, a tak pomaly odchádza od stáda, pomaly sa vzdialuje, týždeň je na službe, druhý týždeň je na službe, zrazu sa ocitne vo svete a už nevie sa vrátiť späť. Amen. Hľada cestu, ako? Nevie sa vrátiť späť. Nevie. Je zblúdila. Preto písmo hovorí, pastier opustí 99, pôjde hľadať tú, ktorá, to zdôrazním, zblúdila. Čo znamená zblúdiť? To znamená, že niekto zblúdi alebo odpadne na základe týchto vecí. Футкама втопил паренька. Automaty, svet pre vlastné žiadosti padne a odíde. Ale čo taký, ktorý padne a odíde, lebo povie, táto cirkev nie je dobrá, tento pastor nie je dobrý. Takáto cirkev, takáto ovečka nie je zblúdená. Je to ovečka, ktorá je naštvaná pre svoju vlastnú spravodlivosť. Ale keď je ovečka, ktorá zblúdila sama na základe svojich chyb, uvedomuje si svoje chyby a zblúdi, za takou ovečkou je potrebné ísť, lebo ona už sama nevie nájsť cestu späť. Amen? Ona už nevie nájsť cestu späť. Je proste zblúdila jej vo svete. Takže ovečka, keď zblúdi, nevie nájsť cestu späť. Preto tebe radím. Nedovol nikomu, aby ťa odviedol od tohto Božieho domu. Lebo keď ťa niekto odvedie, ťažko nájdeš cestu späť. Poznáte ľudí, ktorí odišli a nevedia sa vrátiť? Ty buď vďačný, že si tu. A preto nedovol nikomu, žiadnemu klamstvu, žiadnym rečiam, nejakému, ani hádke, keď sa pohádaš doma s manželkou. Často máme toto tu. Pastor volá, kde si? Menadža v Soske. Ale si dávaš bratíček z dňa. On si myslí, že nejakú spravodlivosť vykonáva tým, že keď sa pohádal s manželkou, tak niekde do cirkvi, aby nepoškodil cirkev. A ty si myslíš, že doma Boh nevidí, že si nahnevaný? No to môžeš byť nahnevaný aj tu. Mialotko môj hekavitele. Ale si doma, si u lekára. Amen. Si u lekára a tu majú prášky, je chvála, my čo tomu upadlo. Takže keď sa pohádaš s manželkou, neostávaj doma. Mám peťu kria, je mi až ťa na čaf. Muž hlavne hovorí, mi až ťa na čaf. Ali sa rovní na tomu, iba ani techal. Nie! Keď sa pohádaš, napriek tomu ideme do cirkvi. Amen. Halelúja. Majú za to. Lebo keď zablúdiš, ťažko nájdeš cestu späť. Amen. Takže čo mám robiť ja? Dbať na to, aby som nestratil kurz. Aký kurz? Cirkev. Ja nasledujem Ježiša v cirkvi. Ja nasledujem Ježiša v cirkvi. Niektorí hovoria takto, ja ani cirkev nepotrebujem, ale ja som veriaci. No tak počúvaj, dám ti jednu otázku. Keď budeš piť vodu a nebudeš jesť, budeš žiť? A keď budeš jesť a nepiť vodu, budeš aj tak žiť? Tak potrebuješ vodu a jedlo? Tak potrebuješ veriť Bohu a potrebuješ mať aj cirkev. Lebo ak jedno nemáš, tak to sa podobá, ako keby si jedol a nepil, alebo pil a nejedol. Takže práva ovečka, ona vždycky ostáva vo ohrade v stáde a neodchádza preč. Lebo ak odídem preč, už neviem nájsť sám cestu späť. Preto si ja musím uvedomiť, že ja som závislý na Bohu, ja to nedokážem sám. Niektorí hovoria, ja to zvládnem sám. My nikdy nezvládneme sami. My iba spolu to zvládneme. Amen. Halelúja. Nech ide pastor robiť evangelizáciu sám, má tam diakonov. Nech idú oni. Nie. A ideme my. My. Amen. Viem to slovo ja. My. Povedz sa mu, nie ja. Ale my. Amen.
Takže ovečka, keď sa stráti, nevie nájsť cestu späť. Ďalej, čo robí ovečka? Čo môže robiť ovečka? Ovečka nie je vieromilovná, nie je hnevlivá. Nevymýta si zuby, proste je pokojná. Je pokojná. Prosím vás, nech vám netrvá dlho hnev. Amen. Keď sa niekedy nahneváš, rýchlo sa upokojí. Nech ti netrvá dlho hnev. Niekedy nám trvá dlho hnev a prechovávame hnev. Musíš kontrolovať hnev, musíš pracovať s hnevom. Lebo ak necháš ovládať svoje srdce, hnev často otupie tvoje srdce. A potom tvoje srdce už nie je také ostré voči hriechu. Takže nedovol, aby tvoje srdce bolo naplnené hnevom voči bratovi, voči sestre. Snaž sa jednať a mať pokoj vo svojom srdci. Amen. Ja môžem povedať tvrdé veci v pokoji. A niekto by povedal, ty si nahnevaný. Nie. Ja hovorím v láske, pravdu a možno tvrdo. Ale tu je pokoj. Pravda je tu. Tu je pokoj. Manželka ti v pokoji môže povedať, ty si pyšný, zmeň to. Už ti niekedy povedala manželka, že si pyšný? Bolova ťa to? Dúchala snut? Sa tkej rovi penda zvie parika nosal? Ja im makaj preto to je tu kazi nejasa. Koľký z vás sa vám stalo to, že tu si kázal neuveriteľné poženané slovo, alebo niekde si svedčil, prišiel doma a veľká hádka. A už si nebol kazateľ. Tu môžeš mať, počúvaj ma, musíš ovládať toto tu. Amen. Nie toto tu, toto tu. Tu musíš vedieť nájsť spokoj. Amen. Nie len hnev, ticho hnevu. Buď pomalý k hnevu. Rýchly k odpúšťaniu. Ovečka je vieromilovná, je pokojná. Nie je hnevlivá. Nevie sa hnevať. Ďalej, aká je ovečka? Keď sa pozrieme na charakter oviec, aká je, ešte je taká pokoja milovná. Otvor si 1. Petra 2.23. 1. list Petra 2.23. Ste so mnou? 1. list Petra 2.23. Prvý list Petra 2.23. Písmo hovorí. 1. list Petra 2.23. Keď mu zlorečili, nezlorečil, keď trpel, nepohrozil, ale porúčal tomu, ktorý spravodlivo súdi. Takže keď mu zlorečili, nezlorečil, keď trpel, nepohrozil, ale porúčal tomu, ktorý spravodlivo súdi. Takže aký bol? Bol pokojný. Niektorí hovorili 4 dní, hovoril o tom, že postaví chrám a každý hovoril klamstva na neho a on neotvoril ústa. Teraz si som mal otvor Izaiáš 50. kapitolu. Izaiáš 50. kapitola. 50. kapitola. Vlastne 53. kapitola. 53. kapitola, 6. verš. 53. kapitola, 6. verš. Bola pokoja milovná ovečka. Izaiáš 53, 6. My všetci sme blúdili ako ovce, všetci sme chodili vlastnou cestou. Hospodin spôsobil, aby ho zasiala nepravosť všetkých nás. Strápený pokorne trpel a neotvoril ústa, ako barno vedený na zabitie, ako ovca, ktorá umlkne pred svojimi stríhačmi. Takže aká je ovečka? Ovečka je pokoja milovná. To znamená, v jej srdci je pokoj. A Ježišovi sa hovorí, keď ho viedli na to, aby ho popravili, keď ho viedli na to, aby ho ukrižovali, tak ono, písmo hovorí, že sme všetci boli ako ovce, ktoré sme blúdili a šli sme vlastnou cestou. To je to, čo som hovoril, že sme boli zblúdilé ovce.
A ten najvyšší pastier nás hľadal a z lesov, z miest nás priviedol na pastvu do cirkvi, kde nás vychováva, kde nás vedie. A on tu hovorí, že on strápený pokorne trpel ako baránok vedený na zabitie, a neotvoril ústa ako ovca, ktorá umlkne pred svojimi strihačmi. Že ako ovečka, ktorá umlkne, ktorá je ticho, ktorá je nemá, ktorá nehovorí nič, keď ju strihajú. Keď ju strihajú. Môžeš dať tú nádhernú fotku? Keď ju strihajú. Ovečka ako jediné zviera má schopnosť regenerácie, že jej vlna rastie a rastie. Ovečke vlna rastie a nezastavuje sa. Takže ovečke vlna zakryje zrak. Ešte táto fotka je taká, ale existujú ovce, ktoré majú zakryté vlnou uši, aj nos, aj schopnosť jesť. To znamená, že keď viete čo? Naša vlna rastie, my prichádzame do cirkvi, chválime Boha, nejaké poznanie k nám príde a my už si hovoríme, takto to je. Naše poznanie rastie a my si myslíme, že sme hore a my nevidíme, že tak ako rastie poznanie, rastie pýcha. Tá vlna rastie. My sme pyšní, arogantní. My nedovolíme na seba nič. Čo na mňa hovoríš? Čo si dovoluješ? Jak sa so mnou bavíš? Čo si myslíš, kto si? A rastie pýcha. Tak, jak rastie poznanie, lebo sme prečítali Evangelium podľa Matúša, máme Bibliu v ruke, už rastie pýcha, naša vlna rastie. Niečo sme zažili, v nejakej službe sme boli, pýcha rastie. Niekedy máme svoj názor na kohokoľvek, povieme čokoľvek. Hlavne, že sme v cirkvi, máme zdvihnuté ruky a nevidíme svoje srdce, svoj stav. Naša vlna rastie. A my ani nevidíme, že tá vlna, ktorá rastie, nám zakryje zrak. Že my ani nevidíme a viacej ničíme. My ani nevidíme, že tá vlna nám zakrýva čuch a my ani necítime. Prichádzame do cirkvi a necítime. Niče nička denare. Kada pastor nauči skazino las, nauči hvali jas. Necítime Boha. Prečo necítiš? Máš nozdri zakryté tou voľnou svojim vlastným poznaním, svojimi vlastnými vecami. Nedovolíš, aby ťa niekto ostrial. Nedovolíš, aby ti niekto povedal, toto zmení. Viete, čo to znamená strihanie? Boh dal nôž vášmu pastorovi, vlastne nožnice. On mu dal nožnice, on má v ruke nožnice. A napomínanie a karhanie a smerovanie je strihanie oviec. On ťa striha. Niekedy, keď napomína pastor, ovca hovoria džahet. Ale ja hovorím, ale počkaj, vlna ti zakryje zrak, ty nevidíš. Ale počkaj, ja ťa musím ostrihať, lebo pomaly umieraš. Po akom umieraní, pastor, hovoríš? Možno o tom, že možno manželstvo sa ti rozbije a ty nepríjmaš pravdu. Keď ti pastor hovorí, pokor sa, tvoja žena má pravdu, keď ti hovorí, pastor, možno žene, nemôžeš byť kapitán v dome, tvoj muž je autorita. A niekto sa naštve, ale ja idem preč. Prečo? Pre pravdu. Pre pravdu. Vieme sa naštvať, ale prečo sa naštváme? Pre pravdu. Však je to klamstvo, keď sa teba netýka, prečo si naštvaný? Prečo sa ťa slovo dotýka? Buď rád, že sa ťa dotýka, lebo Boh tebe hovorí, Boh ťa má rád. Niekedy prichádzame do cirkvi, žiarlíme, sme naštvaní a máme rôzne veci, postoje v našich srdciach a on hovorí, ostriham ťa. Nie? Nie? Na mňa ruku nikto nebude klásť. Idete na modlitbu, chodte, ale ja nejdem. A čo keď práve ty potrebuješ modlitbu? Ja musím vedieť, kto na mňa položí ruku. Však to je pravda. Ale pokiaľ nedôveruješ tým, ktorí sú vpredu, čo tu robíš? Mal by si veriť tým, ktorí sú tu. Mal by si im veriť. Lebo to sú nožnice, ktoré Boh dal do ruky tvojmu pastorovi, aby ťa strihal.
A niekedy nechceme, aby sa nás strihali. Počúvajte, čo robil Ježiš. Ako ovca, ktorá omotne pred tým, ktorý ho strihal. Nechal sa ostrihať Ježiš. A nemali čo strihať. Strihali tvoje hriechy, moje hriechy. On to nechal. Strihali tvoju voľnu, moju voľnu, ktorá bola na ňom vzatá z teba. On vzal tvoju voľnu, vzal moju voľnu. Pred Pilátom stál ako baránok. Stál ako baránok. Povedal, dovolím, strihaj ma. Tvoju voľnu, moju voľnu. My chceme, aby tá voľna rastla. Počkaj, príde krajšia voľna, táto voľna už nie je krásna, je špinavá. Potrebuješ, aby bola čistá, biela. A biela bude vtedy, keď budeš ostrihaný, keď budeš napomenutý, keď budeš smerovaný, keď niekedy príde si pastor slovo, ktoré bolí, ale počúvaj ma, keď potom, keď to prebolí, príde nová voľna. Biela voľna, krásna voľna. Tvoje manželstvo bude iné, tvoj život bude iný, tvoj postoj v tvojom srdci bude iný. Už nebudeš závidieť, už nebudeš hovoriť, iba on sa modlí. Iba ju dáva. Oni majú často v cirkvi počúvame tieto slova. Vyberaných ľudí majú. Vyberaných ľudí. Vyberaných ľudí. Ja ti poviem, nikto nie je vyberaný. Boh ukazuje. Amen. My v cirkvi nemáme demokraciu. My máme teokraciu. To znamená vláda z vrchu. Nie vláda z ľudí. Nie ľudia vedú cirkev, Boh vedie cirkev. On je pastier, halleluja. On je pastier. A niekedy môžeš vidieť, niekedy môžeš mať zaslepený zrak, lebo vlna vyrástla. Potrebuješ sa ostrihať. A on ako dobrý pastier ťa ostriha. A ty budeš vďačný, amen. Čo robí ešte ovečka? Ovečka, ako múdre zvieratko, nezje ti všetko. Nezje všetko. Keď je, tak iba zelenú zdravú travu. Prepáčte mi za to prirovnanie, ale musím to prirovnať. Prasa je všetko, ovečka nie je všetko. Preto ty nie si prasiatko, ty si ovečka. Amen. A niektorí prídu do cirkvi a povedia, ale pastor, tam som počúval, tam tí jehovisky dobre hovoria, Otec, Syn a Duch Svätý nie sú jedno. No, halleluja, že tu ostávame, halleluja. Vidíte táto prebytočná voľna a potom ako ovečka krásne vyzerá? A počúvajte ma, keď je ostrianá, má dôvod, aby rastla nová voľna, nové poznanie, nové zjavenie, nové postoje. Lebo je tu nová voľna. Amen. Zajdem k tomu, že proste my nie jeme všetko. Niekedy môžeme prísť a povedať si, pastoru, tamtí hovoria dobre. Bol som troška u katolíkov a katolíci hovoria, že Mária je matka Ježišova a dobre hovoria. No dobre, vysvetlím si to, hej? Keď bol Ježiš na kríži, povedal učeníkovi, ktorý bol dole. Hľa tvoja matka. A katolíci z toho urobili, že Mária je matka. Ale počúvajte ma, komu to povedal. Povedal tomu učeníkovi, ktorého najviac miloval. A inými slovami mu povedal, alebo sa tej vďačnosti ho Ježiš z kríža, teraz dobre počúvajte, poprosil. Staraj sa o ňu. Ako keby mu povedal, zverujem ti. Starala som 30 rokov. Postari sa o ňu. Ale Mária tu nie je už. Ani ja. Chápete? A mnohí zjedia všetko. Na internete nájdete 1000 kázateľov. A teraz ešte lepšie je toto tu. Teraz dobre počúvajte, vám čo poviem, hej? Muži, môžem sa vás niečo opýtať? Tvoja manželka pozera telenovely. Tvoja manželka hovorí, more,
Keby si bol ako tamten, ťa by kam nás тут. Mironom najnesar kodarom vederinou šukareden. Páčilo by sa ti to? Hej? A niektorí v cirkvi takto pozerajú a hľadajú pastierov. Tento pastor je dobrý. No, pastori znám. Kada pastori zlačo. Ale ten pastor, ktorého sleduješ 100, 200, 300, 400, 500 kilometre, ktorý ani neprišiel k tebe, ani ti ruku nedal, ani nepozná tvoje meno, ty ho obľubuješ viac ako toho, ktorý sa o teba stará roky. Amen. A teraz ja nehovorím, aby si ho obdivoval, ale aby si ho ctil a vážil. Amen. Ctil a vážil to neznamená obdivovať. To znamená dať mu úctu, ktorá mu patrí a rešpekt, ktorý mu patrí. Pre mňa nemôže byť viac nejaký pastor z Ameriky, než je môj pastor. To si neviem predstaviť. Chápete? Takže ovečka nie je všetko. Musí vedieť, čo je. Zelená tráva. Matúš, Marek, Lukáš, Ján. Nový zákon. Výklady správne. Zjavenie a poznanie. Život Božieho slova. Duchovný rast. Zdravá viera. Vkladanie ruky od Boha. Amen. Kázanie proti riechu je od Boha. Všetko, čo je z písma, je od Boha. A ja musím vedieť, čo je zdravé a rozdieliť, čo je zdravé a čo nie je zdravé. Pretože ovečka nie je všetko. Ovečka je zelenú trávu. Amen. Halleluja. Takže ovečka ti nezie všetko. Čo ešte, ako sa ďalej vyznačuje ovečka? Poď znova do žalmu, žalm 23. Chápeš? Zatiaľ, čo ti hovorím? Rozumiete? Žalm 23. Na pastvách zelených ma pasie a k vodám osviežujúcim ma privádza. Takže kde nás vedie on? Na pastvách zelených. Počúvajte ma. Keď sme boli, tak trošku som načrtol, keď sme mali v Oborine spoločný čas, tak trošku som načrtol o tom. Ovečka v tom čase, keď ju pastier viedol, tak ju neviedol tak, ako máme teraz my. Máme tam zelenú trávu, tam lúky, pastviny. V tom čase oni pásli ovce na púšti. A oni, keď chceli nájsť trávu, keď išli Jákobovi synovia, išli mesiac. Mesiac išli von, aby našli trávu, miesto, kde je zelená tráva. Keďže mali veľa ovce, aby pásli ovce, tak ich museli pásť niekoľko dní, týždňa aj mesiace. Aby našli tú zelenú trávu, potom niekoľko týždňov išli zase, hľadali vodu, zelenú trávu. A keď išiel pastier, tak pastier robil toto tu. A ovečky sa nemuseli obzerať. Kajino, kde je? Im stačilo toto tu. Amen. Oni počuli tento tokot. A oni vedeli, že je tu pastier. Prečo? Je tu toto tu. A viete, čo to znamená? Je to slovo Božie, ktoré je v ústach pastora. My tu kážeme Božie slovo, je to slovo Hospodinovo. A my počúvame tento tokot, tento hlas, Božie slovo. A tento tokot, tento hlas nás vedie. Nemusím sa obzrieť, kde je. On je v Ostrave, aha. Nie, ja tu mám slovo Božie. Je tu hlas, je tu slovo Božie, je tu tento tokot. Musíte rozpoznať Boží hlas, ako hlas pastiera, cez ústa vašho pastora tu na zemi. Amen. Takže, keď tu oni išli pásť, tak pastieri ich takto viedli. A viedli ich dosť dlhú trasu. A keď našli pastvu na nejakom mieste, potom budú hovoriť aj o tamtých miestach, tak počúvaj, keď zožali vlastne tú pastvu, to miesto,
tak tráva má taktiež jednu úžasnú schopnosť. Tráva vždycky dorastáva. Tráva vždy dorastie. Zožneš, pokosíš a na tom mieste vyrastie znova. Čo to znamená v duchovnej oblasti? To je toto tu. Amen. To je toto tu. Tu je zelená tráva. A teraz počúvaj. Ty prečítaš nejaké evanjelium, či ty prečítaš nejaký verš, pochopíš a dostaneš zjavenie, zožneš tú trávu z toho verša, zožneš zjavenie. Hovoríš, wow! Na druhý deň znova prídeš na to isté miesto, znova tam nájdeš trávu, znova poznanie, znova zjavenie, znova a znova. Boh sa postará, že Hospodin je môj pastier a ja nebudem mať nedostatku. Vždy tu bude zjavenie, vždy tu bude poznanie, vždy tu bude čerstvosť Božieho slova. To znamená, vždy, keď nájdem zjavenie na nejakom mieste, zožnem, vezmem, prídem znova, nájdem iné zjavenie na tom mieste, tráva vždy dorastie, slovo vždy príde, poznanie vždy príde. Ak chceš, vždy dostaneš. Ak klopeš, vždy sa otvorí. Ak hľadáš, vždy nájdeš. Prečo? Je to otázka, či chceš. Ak chceš, vždycky nájdeš. On hovorí k zeleným trávam a k vodám osviežujúcim. Nestojatým, ale osviežujúcim. A na to, aby boli osviežujúce vody, tak Dávid hovorí, keby som kráčal od temným údolím, nebojím sa zlého. To znamená, Kuku, môžeš? To znamená, že aj keď Dávid vedel, že pôjde cez temné údolie s ovcami, a teraz dobre počúvajte, koľko z vás ste tu a prechádzate ťažkými vecami? Zdvihte ruku. Prechádzaš nejakými ťažkými vecami? Počúvaj dobre. Keď pastier viedol ovce, tak ich neviedol cez miesta, kde to boli ľahké. Pamätáte sa, keď Mojžiš viedol ovce? Kde sa stretol Mojžiš s Pánom? Kde? Na akom vrchu? Na akom vrchu? Sinaj. Na Sinaji. A bol to vysoký vrch. Vysoký. A viete, že on tam nebol sám? On mal za sebou ovce. Tam šiel s ovcami. A kde ich pásol? Na vrchu. Na kopciach. A keď išiel na tie kopce, tak to nešli tak, že liezli na kopce. Ale oni išli cez skálne praskliny a trhliny. Takže keď oni vošli do tých skálnych trhlín, tak tam bola tma. Chlad. Tma a chlad. On keď viedol ovce cez skálne trhliny a praskliny, tak tam bolo chlad, bolo tam tma. Preto Dávid hovorí, keby som kráčal hoci temným údolím. Lebo cez tie údolia Dávid kráčal. A počúvaj ma, s ovcami. Kráčal spolu s ovcami. Cez temné údolia. Cez ťažké miesta. Kráčal. A teraz počúvaj. Dávid vedel jednu vec. A toto vie aj Ježiš. Z tohto som vzal povzbudený ja, keď som prechádzal ťažkými vecami. Dávid vedel, že práve tá čerstvá voda je medzi tej skálne trhliny a praskliny, tam tečú pramene. A práve v tých najtemnejších, najchladnejších miestach je najväčšia vlhkosť, je najviac vody. Vieš, čo vie Pán? Že pri tých najťažších miestach a chvíľach sa napiješ z ducha najviac. Ty musíš zbystrieť svoje duchovné schopnosti, ktoré sú v tebe, a keď prechádzaš ťažkými vecami a v tých ťažkých veciach, keď si schopný ešte zdvihnúť ruky a povedať, ja idem ďalej, príde prúd živej rieky vody do tvojho života. A
ty sa napiješ. A ty zrazu objavíš čerstvý prameň v tých najťažších chvíľach svojho života. Tie najťažšie chvíle mojho života, ktoré mám, ja v tých najťažších chvíľach nájdem najčerstvejšiu vodu. On vám privádza k zeleným trávam a vodám osviežujúcim na vrchoch, pri skalných trlinách, v ťažkých chvíľach, v útokoch, od cudzích, od vlastných, tie skalné trliny, kde bol Mojžiš položený medzi skalnú trlinu, keď Boh prechádzal, tak to nebolo neznáme miesto. Bolo miesto, kadeľ Mojžiš chodil. Kde to znal? Kde to znal? Boh tam prevedie tými ťažkými miestami. On povie, tu je voda. Tu je vzťah, tu načerpáš, tu náber sílu. Pastor, ako ja môžem nabrať sílu, keď mám takéto ťažké dni? Keď ľudia idú proti mne. Práve preto ty musíš nabrať túto sílu. Odkiaľ? Z Ducha Svätého. Zamkni dvere, pusti chváli, začni chváliť Boha. Povedz kápu, dosť. Ja budem chváliť svojho Boha, ja idem ďalej. Diabol nenávidí toto slovo v ťažkostiach, ja idem ďalej. Diabol nenávidí toto slovo, keď vidí, že dáva ťažkostia a niektorí by mali povedať, končím. Oni namiesto toho začínajú študovať, začínajú hľadať, začínajú sa prehlbovať. Niečo ti povie, dám ti radu. Dve veci môžeš urobiť s touto knihou. Môžeš ju čítať a môžeš ju študovať. Každý deň ju môžeš čítať a možno nie každý deň študovať. Ale minimálne raz do týždňa ju môžeš študovať. Pastor, ako ju budem študovať? Štúdium ber takto. Vezmi, keď čítaš list, nečítaj jednu kapitolu, prečítaj celý list. A teraz sa pýtaj, Bože, prečo apoštol Pavol píše v liste Rímanom tejto cirkvi? Čo chcel povedať? A teraz idem od lista Rímanov od 1. kapitole do poslednej kapitoly. A neidem do iných. List rímsky. Prečo? Prečo v tejto kapitole hovorí toto? List korínsky. A zrazu sa prehlbí. Zrazu tá cirkev. Ako keby som bol v tej cirkvi. Korinťanom. Presne viem. Galaťanom, Efežanom. Keď čítam nejaký príbeh nejakého muža, spoznám jeho rodinu. Spoznaj rodinu. Keď čítaš kráľa, poznaj jeho otca. Poznaj jeho deti, jeho manželku. Môžeš sa napiť tých prameňov, ktoré tečú práve v tých údoliach. Máš ťažkosti? On hovorí ako prstiem pred ich zrak stôl. Pred zrak démonov, pred zrak nemoci, pred zrak ťažkosti ti prestieram svoj. My niekedy sa pozeráme na tie ťažkosti, na nepriateľa, veľa radíme na nepriateľa. Hovorí, nehrať na neho, hľad na stôl. Tu je stôl, ja ti ho prestieram, ja ti tu dávam. Ty sa najedz, ty sa napí. A David vidí stôl. Ľudia vidia nepriateľov, vidia synov, ktorí idú proti nemu, vidia dceru, ktorá je zneužitá, vidia boj, vidia útlak. David vidí stôl. Je tu stôl. Aký stôl? Stôl, ktorý prestiera on. Stôl mi prestieraš pred znakmi mojich protivníkov. Hlavu mi pomazáš olejom. Čo vnímal Dávid? Že v čase ťažkosti leje olej na hlave. A teraz niečo poviem. Keď ovečka dostane do uši a do nozdiel hmyz, tá pri liati oleja ten hmyz odchádza. A on leje nám olej, aby ten hmyz, ktorý sa dostáva do našej mysli, máš nádor, ty umrieš. Tvoja žena ťa pochopala. To je ten hmyz. Tvoja žena ťa nemá rád. Kto vie? Tvoje manželstvo sa rozpadne. Tvoje dieťa skončí vo svete, ja ho zabijem. To je ten hmyz. Hmyz, ktorý sa dostáva do mysli. A
A my už vidíme straty, my už vidíme koniec, my už vidíme ten stav. Ty už ďalej nepôjdeš, ty končíš. A my už v tomto čítame, v tomto žijeme. On hovorí, v tých ťažkostiach, keď tu dajem olej na hlavu, hmyz odchádza. Odchádza hmyz. Tie prebytočné myšlienky, ktoré tam nepatria, idú preč. V mene Ježiš, ty budeš žiť, tvoja rodina bude OK, tvoje manželstvo bude poženané, tvoj syn sa vráti, tvoja rodina bude v poriadku, lebo Hospodin je s tebou. Lebo On je s tebou. Pozri sa očami viery a uvidíš to, čo chceš. Niekto hovorí, nedá sa, lebo nechceš. Nezmení sa, lebo nechceš. Ak to budeš chcieť, otvoria sa oči viery. A ty povieš, áno, je to tu. Elizeus hovorí, keď ho obklúčili všetci, a keď Gehazi sa bál a triasol, on príde, Pane, otvor mu oči. Prečo? Aby videl to, čo vidím ja. Za nami sú anjeli. S nami sú anjeli. Je tu armáda, sú tu anjeli, je tu duchovná oblasť, väčšia ako má nepriateľ. Za mnou stojí viac, než za tým, ktorý má meno nepriateľ. So mnou je ich viac. Amen. Je tu Hospodin. Takže slovo mi prestieraš, hlavu mi pomazávaš olejom a teraz počúvaj, je preplnený kalich olej. A teraz toto vyznaj so mnou všetci. Len dobrota a milosť bude ma sprevádzať po všetkých dní môjho života. A bývať budem v dome Hospodina dlhé časy alebo na veky. Haleluja. Len dobrota a milosť ma bude sprevádzať. Vieš, čo to znamená? Bude chodiť so mnou. Jeho dobrota, jeho milosť bude chodiť so mnou. Prečo? Pretože on je môj pastier. Keď ja ostanem ovečkou, to všetko ide so mnou. Ak prestaneš byť ovcov, Žalm 23 sa pre tebe zatvorí. Ak budeš ovečkou, Žalm 23 pre teba bude žiť. Poďme, amen. Amen. Halleluja. Boh vám mocne požehnaj. Toto bolo dnes, čo som chcel povedať. Amen. Pre službu vášho pastorovi. Halleluja. Amen, daj slavu Pánovi. Tak ako pastor kázal to, čo je z Biblie. Koľký z vás hovorí na to amen? Amen. A vieš, najlepšie kázanie je to, čo človek pozná Boha. A ja som veľmi vďačný za pastora, lebo nás učil, vychoval nás, staral sa o nás, keď sme nepoznali Pána Ježiša. A ja som veľmi vďačný za jeho život, že už pomaly 20 rokov, pomaly minus plus, pastor je Bohu, mal 16 rokov, keď prijal. Keď prišiel u nás na Poschálke, mal 21 rokov. 21 rokov mal. Ja som mal ten čas 30 rokov a vieš si predstaviť, že ja som počúval môjho pastora. A teraz si predstav, že ja som mal 30 roky a on mal 21 rokov. A on mi keď povedal, pôjdeš tam, urobíš to, tak dneska bolo o tom kázané, že ovečka má byť pokorná. A keď je taká veľká vlna, ak sa nedá strihať pastierovi, tak potom ovečka čo robí? Prestane počúvať a prestane vidieť. A počúvajme ešte jednu vec. Stráca čuch. Čo to znamená? Strácať čuch? To znamená, že je tam hriech. A v živote príde človeka hriech, potom mu strácaš čuch. Ty vieš, že tam je skupinka, ty vieš, že tam je služba, ale tebe to už nevonia. Prečo? Lebo viac sa tá ovečka naplnila svetom. Ale ak ovečka činí pokánie a plače pred Bohom a hovorí, Bože, pomôž mi, aby som našiel zase tú cestu, ktorá sa volá cesta večného života. A tak ako pastor kázal, a vidíš, ešte skôr než kázal, ja som našiel tento obrazok, lebo ja si niekedy tak dávam do mobilu také obrázky, lebo viem, že to je veľmi potrebné. A
A ja by som trošku ešte vysvetlil, keď vlastne pastier má ovce a viete, keď sú ovečky na lúke vonku, alebo aj v stajni, tak vieš, prichádzajú muchy. A vieš, keď ovečka je špinavá, tak tie muchy chodia za nimi a idú im až do uší, do nosa a potom sa pijú. Ale keď pastier naleje na ovečku olej, tak zapcháva, aby tá mucha jej nepriletela do ucha a potom až do mozgu. A potom ochorie tá ovečka a zomrie. A vieš, niekedy takto priletajú zlí duchovia a zlé veci do tvojho života, ohováranie, čarodejníctvo, a niekedy nemáš pomazať, nemáš zapchaté uši, tak sa rýchlo potom dostane i do srdca. A potom tá ovečka vlastne už také aj malatná. Viete, keď ovečka vlastne už nie je ovečka, ale je jak keby ovečka, a to vtedy sa to stáva, kedy už pochybuješ o svojej cirkvi, o svojom pastierovi a o tejto ohrade. A ako povedal dneska pastor, že vlastne táto cirkev je keby ohrada. To ma chápe do slova. Takže tento zbor je keby ohrada. Ak ovečka z ohrady odchádza, potom stráca smer. Nedovolte, aby vás niekto klamal alebo rozprával zle. Ak ty zastavíš to, nedovolíš, aby do uši prišla nejaká mucha, nejaké ohováranie, lebo ty máš pomazanie Ducha Svätého, aby ti siahol, čo je dobré a čo je zlé. Amen. Môžeme sa postaviť? Sláva Bohu za slovo. Veľmi požehnané. A ja verím, že ty a ja nie sme stratené ovce, poznáme svojho Pána Ježiša Krista, poznáš učenie Pána Ježiša Krista, nedovol diablovi, aby ťa klamal, že nie si v správnom ovčici, ty si v správnom ovčici. A mi sa páčilo slovo, ktoré pastor povedal, že ovečka si nájde miesto na pastu. Už jej neukazuje pastier kadacha, ale ona vie, čo má jesť. Ak máš zdravé učenie, dávaj si pozor, aby si sa nenakázal nejakým cudzým učením. Prečo? Potom prichádzajú zvracanie, hnačky a horúčky. A potom strácaš pohľad Pána Ježiša Krista. Koľký z vás si to hovoríš, pastor, ja som ovečka. Ja som ovečka môjho Pána Ježiša Krista. A som vďačný za môjho pastora. A Ježiš povedal, moje ovce čujú môj hlas. Ak nie je kazateľ naplnený Duchom Svätým a nekáže práve učenie, tak ho nepočúvaj. A ešte poviem také slovo. Na kom nevidíš Ježiša, tak ho nerešpektuj. Ak vidíš na človeka len ohováranie a odsudzovanie, to nie je človek z Boha. Ešte raz poviem. Na kým nevidíš Ježiša, nerešpektuj ho. Ak na mňa neuvidíš Ježiša, nerešpektuj ma. Ak neuvidíš na chváličov, nerešpektuj. Prečo? Nie sú z Boha. Ale ak vidíš a nerešpektuješ, tak si pyšný. Si pyšná ovečka a nie si pokorná. Ale ak vidím Pána, ja sa musím skloniť. Prečo? Lebo je on, ktorý má čo? Strihá. A keď pastier strihá, tak nie je to príjemné, je to pravda. Ale po tomto strihaní si krajší, si kvalitnejší, si lepší, si požehnanejší. Svet na teba pozrie a povie, hej, solia ketiko, aleluja, strihindeles. Dali mu nové meno, dali mu nové rucho, dali mu víno. Jaké víno? Víno plný ducha. Staré veci sa pominuli. A hľa, nastali nové v menu Ježiš. Už začínaš dýchať, začínaš pozerať iným smerom. Prečo? Lebo niekto ťa požehnal. A to je Pán Pánov a Kráľ kráľov. Amen, dá chvála Madrajské. Halleluja.
sonačo tu dela samirizo tu dela saobaro chamado de Deus está falando o Viete, prečo Dávid hovoril, Hospodin môj pastier, aj keby som prechádzal údolím smrti, nebudem sa báť, lebo jeho palica, jeho prúd ma potešuje, vedie ma na zelených pastvách a svojou občerstvuje ma a tak ďalej. A hovorí, a môj pohár bude pretekať požehnaním. Dávid sa modlil preto, lebo vedel, kto je najvyšší. A niečo vám poviem. Ako Dávid utekal do skríše najvyššieho. Tá skríša, kde Dávid hovoril, že Hospodin je moja skríš a ja bežím k Pánovi. Ja keď som sa raz modlil dávnejšie a som tiež sa takto modlil, Bože, modlil som sa a hovorím, chcem sa, Pane, skryť u Boha najvyššieho. Pane, skryj ma pod tvojou tóňou, pod tvojou rukou. A vnímal som, ako Duch Svätý mi hovoril, ak ma uctievaš, ak ma chváliš, ty prichádzaš do lásky, do pokory. A Biblia hovorí, že Hospodin sa znáša nad chvále svojho ľudu. A my tedy, keď ho chválime, uctievame, tak my prichádzame do skríši najvyššieho. Ty prichádzaš pod pomazaním týmto Duchom Svätým a Boh ťa chráni. Niečo vám poviem. Počul som jedno svedectvo. Volali mu, hovorí, tvoja dcera mala haváriu. A to bol kazateľ. A keď sa to dopočul, ten kazateľ, že jeho dcera mala haváriu, a on hovorí, Bože, čo mám robiť? Mám sadnúť do auta, ísť rýchlo, alebo čo chceš, aby som urobil? To bolo veľmi ďaleko. A Duch Svätý mu povedal, chod na kolena a uctievaj ma. Tvár ma. A vieš, čo sa stalo? Počas toho, ako uctieval Pána, anjeli Boží, tam už boli dávno, když bola rýchla sanitka. A keď ju vzali do nemocnice, mysleli, že je mŕtva, bo bola veľmi ťažká havária. Prišiel do nemocnice a pozerá sa na svoju dceru cez okno. A Duch Svätý mu hovorí, neboj sa. Lekári povedia, že zomrela, ale ty tomu never, ona žije. A vieš, čo sa stalo? Ona ráno vstala a bez známky života odišla domov. A ja prišiel domov, zase išiel na kolena a povedal, Bože, ja ti už dopredu ďakujem za všetko, čo robíš pre môj život. Že práve vtedy, kedy si v tlaku, kedy má skúšky a boje, prosím ťa, nevyhľadávaj ľudí. Nebuď závislý na pastora, na človeka. Ešte skôr nezavoláš pastorovi a bratom, že máš nejaké potíženie, máš nejaké problémy. Sklon sa pred Pánom. Pusti doma rádio, pusti doma chvály a uctievaj Boha.
A ja ti hovorím, že už nebude závislý na človeka. Dávid, keď mal problémy, Biblia hovorí, že on chválil Boha. Prišiel medveď, zbil ho. Prišiel lev, takisto ho zbil. Prečo? Nevolal svojim bratom a svojmu otcovi: Otec, rýchlo, zobrali ti ovečku a ja som sa o ne nepostaral. Ale vieš, čo robil? On sa postaral sám. On nehľadal ľudí: poďte mi rýchlo pomôcť, poďte rýchlo mi pomôcť. Ale bol závislý na Bohu. Ak nebudete závislí na Bohu, vždy budeš odsudzovať tých, ktorí sú vedľa teba. To ma chápe. Takže ty nepatríš pastorovi, ty patríš Bohu. Ak by si patril mne, tak to by bolo veľmi špatné. Ale pretože ty patríš Bohu, tak volaj na Boha. Nevolaj na pastora, nevolaj na diakona, nevolaj na brata, ty volaj na Pána Ježiša Krista. Zdajme mu slávu. Halleluja! Ja by som ťa poprosil, keby si sa otočil